Takže servus, vítaj v dnešnom videu. Dneska sa zhrnieme, čo sa týka nových poplatkov, ktoré eToro plánuje zaviesť, čo sa deje v našom portfóliu, čo sa nám udialo. No a na záver si ešte povieme, čo nás čaká v rámci tohoto YouTube kanálu. Takže kľudne sa usaď a dúfam, že si video užiješ. 3, 2, 1, go! Takže ako vidíš, v rámci dnešku sa hýbeme plus minus okolo tej nuly, niečo na tou nulou, 0,02 do plusu, S&P 500 je minus 0,83, Nasdaq minus 1,38, momentálne hýbeme sa plus minus ako je na tom Dow Jones 30. Čo sa týka nášho portfólia, v priebehu dneška nám najviac sa darí PayPalu, ten vypustil momentálne ešte za včera hospodárske výsledky, ktoré potešili investorov. Za dnešok plus $7, vidíš na pozícii máme momentálne plus 2% necelé. Na druhom mieste máme Hedge, Humanu, UVXI, Walgreens Boots Alliance Unity. No a naopak najmenej sa darí Inu, teda ETF-ku na Čínu x3. Tam som aj dneska dokupoval za $20, nič veľkého. Podľa mňa v budúcnosti to má veľký potenciál. Albemarle Corporation minus $1,77 za dnešok. Intelu sa moc nedarí, Alibaba, Finia, Palantir, čiže celkovo technologickým a takisto aj čínskym trhom sa v priebehu dneška moc nedarí. Čo sa týka v priebehu júlu plus 4,36, stále sa držíme vo veľmi pekných číslach. Oproti Nasdaqu, ktorý je v priebehu jedného mesiaca minus 5,06%, sa nám darí veľmi dobre. Za júl my máme 4,36, technologický sektor odpísal niečo málo cez 5%, čiže za mňa spokojnosť. Čo sa týka kopírovateľov, máme tu stále 4, čiže vítam všetkých, čo sledujú toto video v našej skupinke. Čo sa týka teda prikupovania akcií, prikúpil som dneska CVS 1 kus, IN $20, ako som spomínal, UMC $90, 3 akcie. Naposledy som ešte 23. prikupoval aj Albemarle, Alibaba, Disney, znova IN. Potom ešte predtým som prikupoval 3 kusy Intelu, Carrefour som nakúpil 5 kusov, Carrefour určite poznáš. O chvíľočku sa nám blíži začiatok nového mesiaca, čiže znova sem vložím 400 €, takisto ako predošlý mesiac a ten predchádzajúci, prosto 400 € každý jeden mesiac, či padajú hromy, blesky, fašírky, to je úplne jedno. 400 € každý jeden mesiac sem vkladám. Z toho budem prikupovať nové akcie. Už sa momentálne aj blížim k záveru prebudovania toho portfólia na ten nový poplatkový systém, čo sa eToro chystá zaviesť. Takže teraz si poďme povedať niečo k tomu, čo sa týka stocks. Starting August 11, 2024, a commission fee of $1 or $2 may apply when you open and when you close stock position, depending on your country and the stock exchange. Positions opened before August 11, 2024 will not incur a commission fee at close. V preklade, čo to zhruba znamená, od augusta 11. eToro si zmyslel zaviesť nové poplatky, nový poplatkový systém. V preklade $1 alebo $2, keď otvoríš pozíciu, a z toho, čo som ja pochopil, taktiež aj keď zatvoríš pozíciu. Zatiaľ to neplatí pre nás. Skúšajú to na týchto štátoch, čiže máme tu Denmark, Finland, Netherlands, Norway, Portugal, Spain and Sweden. Čiže v rámci týchto krajín sa bude aplikovať táto suma vo hodnote $2 pre austrálske a hongkongské indexy a pre ostatné, ako je napríklad Nasdaq, UK 100, Germany, USTX a mnoho ďalších sa bude aplikovať poplatok v hodnote $1. Pre občanov Austrálie a Nového Zélandu to obsahuje $2 pre austrálsky a hongkongský trh a taktiež $2 pre ostatné trhy, čo sa týka pre ostatné krajiny, čiže pre nás v rámci Slovenska, taktiež aj Česka, pre tých, čo ma sledujú z Českej republiky, to máme zatiaľ bez poplatkov. Toto oni zaviedli v rámci skúšobnej doby, nazvime to, že pre tieto krajiny vyskúšajú tento nový poplatkový systém. Mal to zahŕňať aj nás, mali to zaviesť pre celých užívateľov eTora okrem UK, teda pre užívateľov v rámci Anglicka to nemalo platiť, pre ostatných občanov to malo platiť, no nakoniec sa rozhodli, že od toho augusta 11.
to zahrnú pre tieto krajiny ako skúšobný režim, ale čo je podstatné, pre ľudí, čo majú CFD pozície, čiže napríklad ten môj JIN, ako si môžeme pozrieť, tunak JIN, to sú všetko CFD pozície. Čiže na tieto pozície sa to sťahovať nebude. Čiže mi absolútne vôbec nevadí, že tu mám mnoho pozícií, mám tu zhruba nejakých 10-11 pozícií otvorených na tento IN, keďže to sú CFD pozície, sa to nebude sťahovať. Ale povedzme, že by to nebolo CFD a máme tu otvorenú ako klasickú pozíciu bez tohoto CFD, tak na každú jednu pozíciu, čo tu mám, sa bude sťahovať ten poplatok $2 alebo 1 podľa toho, na ktorej burze to je listované. Vidíme tu Nasdaq, čiže by to znamenalo $1 na každú jednu pozíciu, čo mám pri otvorení. Čiže by to platilo pre pozície, ktoré otvorím od toho 11. augusta. Kebyže tu mám tieto pozície, tak platím $1 za otvorenie. A zároveň ešte pri zatvorení platím navyše ešte ďalší $1. Pre ľudí, čo sa týka dlhodobého investovania, to neznamená nejakú veľkú zmenu v rámci ich stratégie, lebo povedzme, že aj týchto $10, z toho očakávam $100, tak ten $1 tam ma nezabije pri otvorení a $1 pri zatvorení. Čiže to máme $2 a z toho, že ja investujem 10, mám z toho 100 a zaplatím $2, $98 je mojich, tak OK, nie je to až také hrozné, hej. Ale stále to vidie lacnejšie a výhodnejšie, kebyže zatvorím všetky pozície, čo tu mám a otvorím jednu veľkú, hej, v preklade. Mám tu $142 investovaných, zatvorím to, otvorím to všetko v tej istej pozícii, čiže povedzme, že tunak, samozrejme to teraz neurobím, ale povedzme, že otvorím takúto pozíciu, zaplatím iba jedenkrát ten poplatok. Čiže $1 zaplatím pri otvorení, $1 pri zatvorení. Ale v situácii takej, že by som to chcel otvárať postupne, ako tu mám ja teraz momentálne, zaplatím na každej pozícii $1 pri otvorení, $1 pri otvorení, 1, prosto pri každej pozícii a takisto aj pri zatvorení. Takže preto som aj ja trošku pomenil to portfólio, hej. Mal som tu viacero akcií, kde som ja dollar cost averageoval, čiže mal som viacero pozícií v menšej hodnote, ale postupne som to zosekal, čiže vidíš Unity, mám tu momentálne jednu pozíciu, Walgreens Boots Alliance, to ešte plánujem prerobiť, tu chcem nakúpiť 10 kusov, zatvoriť tieto, čo tu mám. KHS, mám tu 2 kusy, čiže drvivá väčšina už je prerobená, tam, kde som mal prosto viacero pozícií otvorených, som ich zatvoril a namiesto toho som otvoril jednu, lebo Boh vie, či eToro to bude už aj uplatňovať pri tých, čo už boli otvorené, lebo najprv bola taká zmienka, že sa to uplatní na všetkých pozíciách. Takže preto som aj ja upravoval to portfólio, aby to nebolelo, netrpel som až tak pri tom novom systéme. Ale nakoniec sa vyjadrili teda, že to nebude platiť pre otvorené pozície, ale stále pri zatváraní tam by malo teda podľa tých informácií, čo máme byť, ten poplatok za zatvorenie. Ďalej neplatí to pri ETF-kách, čiže ak nakupuješ S&P 500 ETF, neplatíš za to poplatok. Ďalej, čo ešte podstatné, do not apply to copy trading or smart portfolios. Čiže v prípade, že ty, čo pozeráš toto video a kopíruješ ma, neovplyvní ťa to vôbec. Absolútne žiadnym spôsobom, aj keby ja tu mám na nejakej pozícii 100 otvorených pozícií, povedzme, že Air Products, mám tu 500 pozícií, teba to neovplyvní vôbec, ovplyvní to iba mňa. Čiže to je aspoň jediná výhoda, že pre tých ľudí, čo sledujú tieto videá, kopírujú ma, neovplyvní ťa to, že vôbec. Čo sa týka ešte pozícií v rámci nášho portfólia, čo ešte sa čakajú na otvorenie, teda keď sa otvorí momentálne trh v rámci Hongkongu, máme tu Tencent, tam čakám na otvorenie 3 kusov a ďalej tu máme 0968.HK, teda Xini Solar Holdings, čo je teda spoločnosť, ktorá sa zaoberá, ako z názvu vyplýva, solárnym zdrojom energií. Aktuálna hodnota je 3,48, ale keď sa predátame, mám tu 200 kusov, čiže kebyže chcem otvoriť 200 kusov, čo mi čaká na otvorenie, je to hodnota $89. Takže ešte na toto čakám, kým sa otvorí, taktiež Tencent si môžeme ukázať, tam mám 3 kusy. Vidíš, že Tencent tu ukazuje 353, ale to je v inej mene, čiže čo ja plánujem otvoriť 3 kusy, je to v hodnote 1061 hongkongských, $135 normálnych. Kým sa rozprávali o novom poplatkovom systéme, nám portfólio celkom mierne vystúpalo nahor
Nasdaq zase klesol, naše portfólio je opačným smerom, teda nahor. Čo sa týka teda toho nového poplatkového systému, ak máš v rámci toho nejaké nové otázky, alebo niečo, čo tiež není jasné, nevysvetlené, tak kľudne mi napíš do komentáru, budem sa ti snažiť odpovedať podľa tých informácií, čo dostupné sú. Ľudia aj obdržali e-mail, teda tých, ktorých sa to týka, tak dostali e-mail. Opätovne opakujem, nás sa to ešte zatiaľ netýka, čiže my k tomu ešte nejaké podrobnejšie informácie nemáme, iba teda z toho, čo bolo verejne dostupné a čo je verejne známe, že sa plánuje zaviesť. Ale znova hovorím, nás sa to ešte zatiaľ netýka, dúfam, že to tak zostane a toľko k tomu teda. Ešte plánujem spraviť viacero videí na môj YouTube kanál tento, ktorý práve sleduješ. Týka sa to teda v rámci aj Etora. Plánujem spraviť video, keďže už tu som pomaličky 6 mesiacov, keď sa ukončí tento mesiac, 2, 4, 6 mesiacov od februára, tak chcem spraviť niečo ako polročný update z toho, čo sa mi podarilo dosiahnuť, koľko dividend som dostal a tak ďalej, informácie všetko okolo môjho postupu, taktiež aj môjho zmýšľania za týmto portfóliom, takže na to sa chystám spraviť video, keď ubehne tento mesiac. A potom ešte tu mám jedno video, ktoré plánujem spraviť v rámci, nazvime to viacej rizikové investovanie, viac než rizikové investovanie. Takže ak chceš vidieť tieto videá, určite nezabudni dať like, odber, no a počujeme sa na budúce. Čau.